Zdravím ľudia, vítam vás pri novom videu. Kto ste videli predošlé video, tak viete, že som mal relax time. A dneska tu máme video, ktoré sa volá Skinwalker v Cashmarku. Samozrejme nezabudni toto video pozrieť do konca, nezabudni dať like na toto video, odber na tento kanál a odber na hlavný kanál. A poďme sa spoločne dosrať. Toto prvé video nás zavedie do Južnej Karolíny, kde muž známy pod prezývkou Sunwell zažil niečo, čo ho prinútilo okamžite siahnuť po telefóne a začať natáčať. Podľa jeho slov ho niečo neznáme v jeho vlastnom dvore začalo znepokojovať a naháňať strach. V tme sa ozývalo praskanie hrubých konárov, ako by ich lámal obrovský tvor. Sunwell sa spočiatku snažil prísť na to, čo sa v lese skrýva, no keď na ňo začali lietať celé konáre, ustúpil a zapol kameru. I hope you can hear this. It sounds like gorillas fighting in the tree. They're breaking limbs bigger around than me. I've never seen anything like it in my life. This is the second time I've come over here, and the first time when I got up under them trying to figure out what it was, they started breaking limbs off and throwing them at me, and I still cannot figure out what it is. Look, they're Kámo, dobre mu tam hádže konáre. ruining this freaking place. What in God's name is it? It's bigger than me, whatever it is. Na videu počujeme, ako hovorí do kamery a snaží sa racionálne uvažovať nad tým, čo sa práve deje. Jasne vylučuje, že by mohlo ísť o medveďa. Tvrdí, že niečo takto silné v živote nevidel. Zatiaľ, čo svieti baterkou na koruny stromov, zvuky sa stupňujú a potom náhle praskanie prerastie do ohlušujúceho tresku, keď veľká časť stromu padne k zemi. Look, that's bigger than me. Look at that, look at that, look at that, look at that, look at that. What in Jesus' name is doing this? Oh my God, he just took half the tree down. Something, oh my God, oh my God. Kámo, dobre mu láme stromy. Oh, it's gotta be I don't even think a bear would have a chance in Hades and it doing this. Yeah, that's a healthy tree, about 8 to 10, maybe even 12 inches in diameter that he just broke because he's pissed because I'm getting close to him. My God, look at the tree he just freaking broke in half. Niektorí diváci sa snažili video analyzovať snímku po snímke, aby zistili, či kamera predsa len nezachytila niečo viac než len lámanie konárov. A hoci samotné video neodhalilo žiadnu jasnú postavu, niektorí tvrdia, že v určitých momentoch videli niečo, čo pripomínalo veľkú tvár so žiarivými očami medzi konármi. Najviac diskutovanou teóriou je, že ide o nejakého neznámeho tvora s neuveriteľnou silou. Medvede síce dokážu zlomiť konáre pri šplhaní, ale rozlámať mohutné zdravé stromy len tak sa zdá málo pravdepodobné. Okrem toho, v prípade medveďa by sme očakávali aj zvuky dýchčania či vrčania, ktoré v tomto prípade celkom chýbali. Časť divákov špekuluje, že mohlo ísť o uniknuté primáty, keďže v minulosti sa v tejto oblasti hovorilo o opiciach, ktoré ušli z laboratória. Problém je však v tom, že primáty sú hlučné, zvyknú kričať, vydávať varovné zvuky a takto mohutne trhať zdravý strom potichu by dokázalo len niečo veľmi silné, ale veľmi tiché. Či už ide o zviera, experiment uniknutý z laboratória alebo niečo nadprirodzené, Určite niečo nadprirodzené. atmosféra tohto videa v ľuďoch zanechala niečo nepríjemné. A kým nezískame jasné odpovede, ostáva to otvorenou záhadou. A čo si myslíte vy, že na tom strome robilo takýto hurhaj? Vaše názory napíšte dolu do komentárov. Poďme na ďalšie video, ktoré natočila istá žena menom Anisha. Na TikToku zdieľala záber, ktorý jej malý syn nahral počas noci.
Chlapec sa snažil natočiť niečo celkom nevinné. Chcel zistiť, či sa jeho hračka Elf on the Shelf skutočne pohybuje, keď všetci spia. Táto postavička pochádza z populárnej detskej knižky, podľa ktorej sa Elf v predvianočnom období každú noc presúva na iné miesto a sleduje, či sú deti poslušné. Kámo, čo ti dáva? Mnohí rodičia túto tradíciu udržiavajú tak, že v noci hračku presúvajú, aby vytvorili ilúziu jej života. Malý chlapec však veril, že Elf sa hýbe sám a preto si pripravil kameru, aby ho tajne zachytil. Ráno si video prehral a okamžite bežal za mamou. Namiesto pohybujúcej sa hračky totiž zachytil niečo úplne iné. Niečo, čo ho poriadne vydesilo. Na videu vidíme časť miestnosti s obrazom na stene a pohľad do chodby, kde bliká svetlo. Spočiatku sa nič zvláštne nedeje, no v jednom momente miestnosť osvetlí silný záblesk a v spodnej časti obrazovky sa myhne silueta dieťaťa. Pri spomalení videa je jasne vidieť drobnú postavu stojacu pri obraze, na ktorom je zavesená hračka Elfa. Potom v zlomku sekundy opäť zmizne. Tento moment vyvolal medzi divákmi silné reakcie. Niektorí tvrdia, že postava pôsobí neprirodzene chudo až desivo, iní veria, že ide o ducha dieťaťa, ktoré sa rovnako ako chlapec zaujímalo o pohyb Elfa. Objavili sa aj názory, že by mohlo ísť o zvláštny optický klam alebo že video bolo náhodne zrýchlené. Ďalšie video, ktoré si dnes pozrieme, mi poslal jeden z vás. Konkrétne divák, ktorý ma kontaktoval cez Instagram, kde mi aj vy môžete poslať vaše paranormálne dôkazy. Napísal mi, že video natočila jeho mama už dávnejšie a dnes naň náhodou opäť narazil, keď si prenášal staré fotky a videá do nového mobilu. Na prvý pohľad ide o celkom bežné domáce video. Mačka sa hrá so škrupinami z orechov. Ale keď sa pozriete pozornejšie na priestor za balkónovými dverami, zbadáte niečo zvláštne. Video nevzniklo náhodne ani cielene pre strašidelný efekt, ale úplne prirodzene v bežnej domácej situácii. A práve to zvyšuje jeho dôveryhodnosť. V pozadí si však môžeme všimnúť niečo veľmi znepokojujúce. Za balkónovými dverami sa nachádza tmavá postava s bledou tvárou, niečo, čo pripomína bielu masku alebo neprirodzene svetlú pokožku. Na sebe ako by mala čierne tričko alebo bundu. V istom momente sa postava otočí smerom ku kamere a keď opustí záber, úplne zmizne. Divák, ktorý mi video poslal, tvrdí, že na balkóne sa v tej chvíli nikto nenachádzal. Sám seba pritom označuje za skeptika, no priznal, že po zhliadnutí tohto záznamu už nedokáže nájsť žiadne racionálne vysvetlenie. Video má síce slabšiu kvalitu, čo je spôsobené tým, že ide o starší záznam, ktorý bol viackrát preposielaný. Možno ide len o zvláštny súbeh svetla, tieňov a pohybu, ktorý vytvoril ilúziu niečoho desivého. Ale možno sa na okamih medzi obyčajné momenty vkradlo niečo, čo tam jednoducho nepatrí. Čosi, čo sa neukáže vždy, ale keď sa to stane, zanechá za sebou otázky, na ktoré niet jasnej odpovede. Rozhodnutie nechávam na vás. Poďme na ďalší creepy virálny príbeh, ktorý sa odohráva na TikTok účte istej matky menom Rachel. Najsledovanejšie video zaznamenalo vyše 60 miliónov pozretí. Na prvý pohľad ide o jednoduchý domáci záznam. Matka natáča balónik s postavičkou Elma zo známej detskej relácie Sesame Street. Tento balón dostal jej syn Andrew k narodeninám a rodina si ho nechala doma dlhšie, než je bežné. Záber však zachytáva niečo, čo pôsobí omnoho desivejšie než len obyčajný balón. Babe. To by som nechcel. Vo
videu vidíme, ako balón akoby ožíva. Pomaly sa pohybuje po schodoch, ale nie náhodne, znepokojivo cielene mierí k dverám vedúcim do pivnice. Práve tento priestor je podľa majiteľky domu zvláštny. Tvrdí, že balón sa opakovane presúva práve k nemu a nikdy doň nevchádza, pokiaľ ho nenasleduje jej syn. V ďalšom videu sa však situácia zmení. Ako balón pomaly smeruje k pivnici, malý Andrew sa zrazu bez slova postaví, ako by ho niečo vnútorne ťahalo. Nepôsobí to ako obyčajná zvedavosť, skôr ako hypnotický stav. Zastaví sa až vo chvíli, keď na ňo Rachel zakričí. Celé to pôsobí, ako by balón dieťa cielene vábil k pivnici. A ak by to nestačilo, pár dní po týchto udalostiach Rachel zachytáva ďalší hrozivý moment. Opäť začne natáčať v momente, keď sa balón Elma pohne smerom k pivnici. Rachel si náhle všimne niečo nezvyčajné priamo vo dverách. Niekomu dobre vykúka gebulka. Z horného rohu rámu vyčnieva niečo ako čelo. Kamera zostáva namierená tým smerom a o chvíľu sa takmer objavia aj oči. Rachel vykríkne, zľakne sa, no než by sme dokázali postavu lepšie rozoznať, video náhle končí. Najdesivejší je spôsob, akým tvár vykukuje. Z miesta, z ktorého by sa človek len ťažko mohol vykloniť. Táto bledá tvár v rohu pôsobí neprirodzene, ako by tam vôbec nemala čo robiť. Tieto videá okamžite vyvolali vlnu reakcií. Jedna časť divákov verí, že ide o dôkaz nadprirodzeného javu. Niečo alebo niekto sa pohybuje po dome, využíva balón ako médium a pokúša sa nalákať dieťa do Presne tak, presne. pivnice. Iní si myslia, že ide o veľmi dobre inscenovaný virálny obsah. Spomínajú rybársky vlasec, prievan v dome či špecifické typy balónov s nižším ťažiskom, ktoré sa dokážu zvláštnym spôsobom posúvať po podlahe. Najčastejšia reakcia, ktorá sa opakuje pod všetkými videami, upozorňuje na to isté. Ľudia nechápu, prečo balón jednoducho neprepichli alebo nevyhodili hneď po prvom incidente. Však to more, tu pisu. Bez ohľadu na to, či ide o paranormálny úkaz alebo niečo celkom iné, niečo na týchto videách pôsobí zvláštne. Čo myslíte? Ďalšie video mi poslala diváčka cez Instagram. Napísala mi, že jej brat jej práve poslal záhadný záznam z kežmarského lesa a chcela vedieť, čo si o tom myslím. Video je síce úplne tmavé, ale v tomto prípade je najdôležitejšie práve to, čo počujeme. Z lesa sa ozýva prenikavý a neprirodzene znejúci akoby ženský krik, ktorý narúša nočné ticho. No, pekne. Samozrejme, v dnešných horúcich dňoch sa nezabudnite dosť hydratovať. Tak, a keďže dneska bude mať zrejme nočnú, tak treba poslať jeden emok. Toto nie je žiadna spolupráca. Ale ak by to videl niekto z Medmonku, ozvite sa na spoluprácu. Pokračujeme ďalej. Je to zvuk, ktorý rozhodne nechceš počuť, keď sa nachádzaš v temnom lese ďaleko od civilizácie. Kamo, Čo je kurva? Ja ti idem metať, ja jebem, kamo. Ja nejdem tu. Poďme, to piči. Čo ti jebe, ale si mu brat. A ja, choď, poď. Čo ti jebe? Fuj to piči. Ticho, podaj.
Dvojica mužov, ktorá zvuk zachytila, reaguje presne tak, ako by reagovala väčšina z nás. Okamžitým strachom, panikou a samozrejme našim nádherným slovenským jazykovým pokladom nad To som si všimol hneď ako prvé. Cením. dávkami. Nie je celkom jasné, prečo boli v tom lese, možno tam nocovali, možno boli na posede, no jedno je isté. Potom, čo začuli ten výkrik, bez váhania sa rozhodli, že je čas zbaliť veci a zmiznúť. Zvuk, ktorý sa ozýva z nahrávky, môže byť pokojne len obyčajná líška. Tieto zvieratá sú známe tým, že dokážu kričať tak ľudsky, až človeka zamrazí. V noci Nemyslím. Skôr to bol ten ženský krik. Niečo nadprirodzené. uprostred lesa takéto zvuky pôsobia ako z iného sveta. Diváčka, ktorá mi video poslala, uvažovala, či by za týmto desivým zvukom nemohol stáť Skinwalker, legendárna bytosť zo severoamerického folklóru. A aj keď To čo je? Kámo, predstava, že by sa niečo také zatúlalo do Slovenska, kúkaj to. Tu je jeden a tu druhý. Normálne vidno, že hlava, krk, tu je telo, tieto dve sú oči a tu je huba. lesa znie trochu absurdne. Netreba zabúdať, že aj tie najbizarnejšie myšlienky dokážu v tme poriadne zamiešať hlavu. Stále však platí, že zvuky vo videu znejú veľmi znepokojivo. Môže ísť o líšku, ktorá dokáže kričať ako z hororu, no spôsob, akým reagujú muži v nahrávke, pôsobí veľmi úprimne a autenticky. Ich slovník je síce typicky slovenský, ale o to úprimnejší. V tej chvíli to jednoducho neznelo ako niečo, s čím by sa chceli zoznámiť bližšie. Tento A dole do komentára mi môžete napísať, či na takéto veci veríte, alebo či sa vám niečo podobné stalo. A pokračujeme ďalej. príbeh pochádza z TikTok účtu francúzskej matky Alex, ktorá sa koncom minulého roka spolu so svojím synom nasťahovala do nového domu. Ten má však zlovesnú minulosť. Pôvodne išlo o starý kostol, ktorý bol prestavaný na obytnú budovu a nachádza sa priamo na mieste bývalého cintorína. Prečo ľudia chodia do takýchto domov a na také miesta? Nechápem. Len čo sa doň nasťahovali, Alex si začala všímať čudné nočné zvuky, ako by sa niekto pohyboval po dome, no nikdy nikoho nenašla. Jednej noci sa však odohralo niečo, čo ju úplne šokovalo. A práve z tejto noci pochádza video, ktoré si teraz pozrieme. Big cica. A ďalšia. Kámo. Nesrandujem. Ejo. V nahrávke vidíme, ako sa Alex prebudí v strede noci. Najprv počuje tichý zvuk klavíra, potom sa ozve detský hlas, ktorý volá mama. Alex okamžite ide skontrolovať syna, ten však pokojne spí vo svojej izbe, dokonca počuť aj jeho chrápanie. Znepokojená ide dole po schodoch. V obývačke hrá klavír, ale nikoho tam nie je. Kámo. Následne z poličky prudko spadnú knihy, ako by ich niečo zhodilo. V tom si všimne hojdacie kreslo, ktoré sa pomaly kolíše. Nakoniec sa zapne televízia a začne šumieť. Alex ostane stáť, neschopná uveriť tomu, čo práve zažila. A hoci tú noc nezaspala, neskôr zistí, že to bol len začiatok niečoho oveľa desivejšieho. Kámo.
ešte tam boli aj mačky a zvieratá sú na takéto obzvlášť citlivé, viac než ľudia. Keď Alex vošla do izby, zbadala za závesom nohy veľkého plyšového medveďa. A čo je ešte Vidíte, mačka. znepokojujúcejšie, tie nohy sa jemne hýbali, ako by ten plyšák ožil. No, Keď však záves odhrnula, za ním nebolo nič, len samotný medveď opretý o stenu. Ďalší moment, ktorý naznačuje, že Alex a jej syn možno v dome nie sú úplne sami. Tak ako v prípade balónového Elma, aj tu sa zdá, že niečo sa dokáže cez detské predmety pohybovať. A hoci to pôsobí bizarne, práve to ho robí ešte desivejším. Ďalší príspevok, ktorý sa rýchlo šíri internetom, pochádza z Redditu. Konkrétne zo sekcie, kde ľudia zverejňujú svoje osobné zábery s údajne paranormálnym obsahom. Autor v ňom opisuje, že si spätne prezeral fotografie zo svojej nočnej návštevy Waverly Hills sanatória, nechválne známeho opusteného komplexu, ktorý kedysi slúžil ako liečebňa pre pacientov s tuberkulózou. Miesto bolo podľa jeho slov počas návštevy úplne prázdne a v budove nevidel nikoho ďalšieho. Až doma, pri úprave kontrastu a približovaní záberov, si v oknách všimol čudné siluety postav, ktoré vraj v čase fotenia neboli viditeľné voľným okom. Na záberoch, ktoré zverejnil, môžeme vidieť veľkú historickú budovu zachytenú zvonka, no práve v jej tmavých oknách sa po priblížení objavujú zvláštne postavy. Autor príspevku ich v obrázkoch zakrúžkoval a upravil kontrast, aby boli lepšie viditeľné. Podľa jeho slov sa mu v jednom z horných okien javí postava pripomínajúca mníšku, nižšie za silueta ženy a dokonca má pocit, že v niekoľkých oknách rozpoznáva malého chlapca. Pritom presvedčivo tvrdí, že okná počas jeho návštevy pozorne sledoval a v budove nikto nebol. Samozrejme, sám pripúšťa, že by mohlo ísť o optickú ilúziu alebo len tiene, no Nie. Paranormal activity. zároveň dodáva, že niektoré tvary vyzerajú až príliš konkrétne na to, aby šlo len o náhodu. V komentároch sa striedajú rôzne názory. Niektorí veria, že ide o duchov, iní to pripisujú pareidolii, teda prirodzenej tendencii mozgu vidieť tváre aj tam, kde nie sú. A čomu veríte vy? Dušikovia. A dole do komentára napíšte, čo si vymyslíte a či sa vám niečo podobné stalo a či na také veríte. Zostávame ešte na Reddite, v tej istej sekcii, kde ľudia zverejňujú svoje paranormálne zážitky. Tento raz ide o krátke video z nemocnice, ktoré vzniklo ešte v roku 2020. Kámo, 6 rokov dozadu. Podľa autorky ho natočila jej sestra, pôvodne len tak bez konkrétneho dôvodu. Vraj pritom cítila zvláštnu atmosféru, ale nič si nevšimla. Až neskôr, keď video poslala do rodinného chatu, si niekto z nich pri prehrávaní všimol niečo znepokojivé. Jo, vidím to. Čo ti? Na pravej strane chodby niečo vykukuje spoza rohu, a to hneď niekoľkokrát počas záznamu. Niektorí si všimli bielu postavu, iní tvrdia, že to vyzerá ako ruka, hlava či dokonca rehoľná sestra. Spoločným menovateľom týchto záberov však opäť zostáva nemocničné prostredie, ktoré býva podľa mnohých svedkov ohniskom paranormálnych javov. Tak čo myslíte? Ide o optický klam, alebo sa niečo na tej chodbe skutočne skrývalo? Toto ďalšie video sa objavilo nenápadne na TikToku, kde ho zverejnila istá používateľka Isa. Neobsahuje žiadny popis, žiadne vysvetlenie a napriek tomu sa z neho okamžite stala virálna senzácia s viac ako 11 miliónmi pozretiami. A keď si ho pozriete, hneď pochopíte prečo. Záber je jednoduchý. Počas dažďa sledujeme auto idúce po opustenej ceste. Kamera je v inom vozidle, ktoré ide hneď za ním. Počujeme mužský hlas, ktorý sa modlí, znie napäto, dokonca ako by sa rozplakal.
A práve v tom momente sa na zadnom skle auta pred nimi objaví čosi, čo mnohým divákom spôsobilo zimomriavky. Padre cielo que estás en lo nuestro. Za sklom sa zjaví bledá postava s neprirodzene žiariacimi očami, ktorá vyzerá, ako by mala tvár pripomínajúcu bábiku. Vidíte to, čoci. Alebo dokonca niečo mimozemské. Jej ruky sa opierajú o zadné sklo a postava sa pohybuje, pôsobí to, ako by sa to niečo snažilo pozerať von, alebo priamo na nás. Celá scéna trvá len niekoľko sekúnd, ale o to silnejší je jej efekt. Hlavne preto, že video nemá absolútne žiadny kontext. Nevieme, kto je vo vozidle, nevieme, kto natáča, ani čo sa vlastne stalo. Všetko je zahalené tajomstvom. Niektorí komentujúci si robia žarty, spomínajú postavu z hororu alebo mimozemšťana menom Paul z rovnomenného filmu. Objavili sa dokonca teórie o duši uväznenej v aute či duchovi, ktorý žiada o pomoc. Ide o skutočne desivý záznam, ktorý ale stále čaká na jednoznačné vysvetlenie. Dobre, mňa nič nesleduje, každý, kto to teraz sleduje. Pozrite sa za seba, doprava, doľava, hore, dole, pod stôl, všade pod posteľ, že či vás rovna niečo nesleduje. Záver tu máme niečo, čo už niekoľko dní trápi divákov na TikToku. Zverejnil to vietnamský používateľ, ktorý tvrdí, že sa niekoľkokrát v noci prebudil na veľmi zvláštny pocit, ako by ho niekto pozoroval. Kámo, ten pocit som mal už miliónkrát. Už dosť veľakrát. Prvýkrát vstal a spravil krátke video, no nič podozrivé na ňom nenašiel. O pár dní neskôr sa však situácia zopakovala. Tentokrát zobral do ruky mobil a namiesto videa spravil niekoľko fotiek. Jo, to je hneď tam vidno. Pod linkou, či čo to je. Tuto. Kámo. Si dáva. Na prvý pohľad sa zdá, že ide len o tmavý a trochu chaotický záber jeho izby. Ukončí video skelet. Ukončí. Až keď fotku zosvetlíme, zistíme, že v tmavom kúte pod stolom sa skrýva niečo znepokojujúce. A veľmi. Už len keď to vidím. A nie ešte, aby som to zažil. Postava s tmavými očami a nehybným úsmevom, ktorá akoby celú dobu sledovala, čo sa v miestnosti deje. Mnohí ľudia v komentároch spočiatku písali, že nič nevidia, no v momente, keď si všimli, čo sa v rohu ukrýva, ich reakcie sa úplne zmenili. Viacerí tvrdia, že im po tele prešiel mráz a začali sa obzerať po vlastnej izbe. Som bez slov. Preto tie grimasy. Ale tiež som to spravil, že nič a že kámo. Zaujímavé je, že viacerí komentujúci spomínajú osobné skúsenosti, kde ich údajne strašilo podobným spôsobom, cez pocit tlaku, dýchania vedľa seba alebo nejasné pohyby v rohoch miestnosti. A hoci niektorí tvrdia, že v izbe vidia len veci poukladané pod stolom, iní sa nevedia zbaviť dojmu, že ide o skutočnú entitu, ktorá bola zachytená v tom správnom momente. Tak si dnes večer len pre istotu skontrolujte každý kút svojej izby, hlavne ten pod stolom. Dobre, nič v poriadku. Tak, a to by bolo pre toto video všetko. Nezabudni dať like na toto video, odber na tento kanál, odber na hlavný kanál a vidíme sa pri ďalšom videu. Čau.